WL Mouse sa toho vôbec neboja, pretože vydávajú jednu myšku za druhou, aj keď tie predošlé od seba tak rozdielne neboli, tak táto nová naozaj rozdielna je, pretože je ergo, takže privítajme medzi sebou novú WL Mouse Sword X. Ako je pre WL Mouse typické, tak balenie je zase o niečo zaujímavejšie ako minule. No a keďže sa myš volá Sword X, tak unboxing je ako keby ste vyťahovali meč z púzdra, čo je fakt zaujímavý detail. Potom tu ale samozrejme máme myš, kábel, 1K a 8K receiver a kopu dodatočného príslušenstva vrátane gripov a skateov. Hovorím vám, presne takto má vyzerať zaujímavý unboxing, pretože to nie je len taká obyčajná krabica, ale je to fakt zážitok. Je to proste fajn vidieť niečo nové. No ale samozrejme, tu sa ideme baviť o myške, takže poďme na to. Na výber máte niekoľko možností, či už sa teda jedná o farebné kombinácie alebo o switche. Moja je biela so zlatými detailami a s mechanickými TTC switchmi. Myška ako taká je z horčíka, takže okamžite bude pôsobiť v ruke chladne a prémiovo na dotyk, aj keď má iba približne 47 gramov. Všade po tele sú diery, ale mysleli na to, pretože pre palec a pre prsteník sú plôžky, kde diery nie sú, a teda je to o niečo príjemnejšie. A keďže sa jedná o ergomíš, ktorá je za mňa takých stredných rozmerov, tak pre palm grip bude fungovať úplne parádne a bude použiteľná aj pre tých, ktorí radi klójú ergonomické myšky. Ten celkový tvar je fakt dobrý a komfortný, až by som povedal, že vás tá myš tak prinúti držať ju perfektne, čo môže byť veľmi fajn, ak nemáte nejaký super špecifický typ držania. No a keď sa už bavíme o tom držaní, tak to bolo bez gripov kvôli coatingu aké také. Čo tým myslím je, že bez tých gripov to v pohode šlo, no musíte sa pripraviť na to, že kým sa vám trošku zohrejú ruky a začne v nich tá myš o niečo lepšie držať, tak sa bude do určitej miery šmýkať. Hneď ale ako sa ruky zahrejú, už je to v pohodičke a potom som nemal žiadny problém. Berte ale na vedomie, že v tomto sa môžeme trošku líšiť a možno práve vy budete tie gripy potrebovať. No a zvyšok, hlavné tlačidlá, minimálne teda tieto TTC sú úplne parádne. Sú to jedny z najlepšie implementovaných mechanických klikov, aké som mal. Nemajú takmer žiadny pre a ani post travel. Sú veľmi ľahko spamovateľné, nie veľmi ťažké, ale ani ľahké. Proste presne akurát. Koliesko úplne bezchybné, dobre odkrokované, ľahučké na klikanie. Bočné tlačidlá už ale dokonale nie sú. Ten pocit trošku ovplyvňuje to, kde ich stlačíte, ale tak celkovo sú v poriadku, sú kliky a nemajú ani nejaký extra pre alebo post travel. Potom už len na spodku on-off switch a skatey. Každopádne pre každého, kto si kúpite buď túto alebo akúkoľvek inú WL Mouse myš, mám jedno dôležité varovanie. Totiž veľmi radi dávajú zo spodu na skatey priehľadnú ochrannú fóliu, ktorú treba odlepiť, aby tie skatey fungovali ako majú. Takže ak myš od WL Mouse máte a ešte ste túto fóliu neodlepili, prosím, urobte tak. Okrem toho, ale skatey glidujú parádne, sú rýchle a v balení máte tiež náhradné väčšie. A keď už spomínam to balenie, tak som vravel, že tu máme aj 1K a aj 8K receiver. Je to super pridaná hodnota, že tu máme takto dva receivery, ale ten 8K je ešte viacej super, pretože má na boku ešte aj 3 funkčné tlačidlá, na ktorých je defaultne polling, DPI a lift-off distance, no v ich web-based softvéri si ich viete všetky 3 krásne preprogramovať podľa seba. Ja vám vravím,
WL Mouse sa naozaj zo dňa na deň zlepšuje a aj všetky tie featurky, ktoré ponúkajú v tom softvéri, tak teraz fungovali úplne bezchybne. Dokonca funguje aj ten 0,7 mm lift of distance, ktorý mi predtým blbol. Hranie je taktiež úplná parádička, proste ľahučká, prémiová, komfortná a dobre vybalansovaná myš. Všetko fungovalo ako malo a bolo skvelé ju používať. Nepostrehol som ani žiadne chyby kvality, všetko držalo pokope ako malo. A musím pochváliť aj tie ďalšie detaily, ktoré celú tú konzistenciu udržiavali, ako napríklad RGB grafika meča na receiveri, alebo aj PCB myšky, ktoré samotné je v tvare meča. Celé mi to potom pridáva taký lepší pocit, že som tie peniaze len tak nevyhodil von z okna, pretože nebudeme si klamať, ale táto myš nie je úplne lacná. Za to všetko, čo som opísal, podľa obchodu zaplatíte tak od 160 do 190 eur a ak si to zoberiem v takom veľkom meradle, tak globálne a porovnám si to s konkurenciou, tak to vlastne nie je až tak veľa na to, čo ponúka, no stále to nie je nízka suma. Ak teda hľadáte kvalitnú, dobre vybavenú ergo myš a ste ochotní za ňu zaplatiť, tak si kúpte túto, neoľutujete to. Ak si ale nie ste istí, nezabudnite dať like a odber, skúste toto ďalšie video, no a my sa vidíme zase ďalší piatok. Čaute.